Zbytočne veľa cukru, vymentú fit kašu za Dr. Edgar Neutral s chia semiačkami. Tak, ja ti vysvetlím, ako to je, dobre? Tak, tu je tá tvoja ovesná kaša čokoládová Dr. Edgar. Videl som, že to je 208 gramov, neviem čoho, ale dajme tomu to isté množstvo ako ryžová kaša, tá čokoládová. Pozri, tá tvoja kaša má 63 kalórií a pozri, koľko má ryžová kaša. 244, v tej istej gramáži, myslím. Takže v objeme sa človek snaží zjesť viacej kalórií a viacej sacharidov. Hej? Dajme tomu, podľa toho, ak ideš objem. Ale ja aktuálne mám 350 sacharidov, mám tam bielkoviny a tuky. Takže ja potrebujem nahnať tie kalórie. Idem 3000 kalórií a ryžovú kašu v pohode zjem a mám 240